Tak samozrejme, že Aldo chybí a bohužiaľ asi v tej sezóne, v tej jarnej, tie karty nás budú až do konca. Budeme sa s tým podotýkať, pretože majú tam ďalšie hráči, ktorí sú ohrožení, takže dúfam, že dokážu tie zápasy uhrať, tak aby sme s tým problém nemali. Problém mal samozrejme Shindy, je zdravotný, myslím, že má chrípku, to znamená, sa pripojil do tréningu až v stredu. Ja dúfam, že na ten pondelok bude nachystaný. Z tých hráčov vlastne Šumajský by mal byť zdravý, dúfam, že sa ešte niečo nestane. Zatiaľ vypadá, že by to malo byť v poriadku a Michal Ordoš takisto trénuje s mužstvom už. Takže počítáte, že náhrada za Aleše bude Shindy, pokud bude zdravý? Tak to samozrejme tam myslím, že to máme vyskúšané, ako sa to osvedčilo, takže tam nejaký problém nevidím. Trošku handicap je to, že samozrejme vynechal, ale bol ten týždeň dlhý, takže má dostatok času sa na ten zápas nachystať. Kdyby nedej bože nebyl, tak tam už potom zase těch variant moc není. No, to je Kučera ešte myslím. Máme tam samozrejme ešte Koutného, ktorý samozrejme hrá teraz beka, ale je to stoper, takže je tam Koutný na to, aby mohol do toho zápasu zaskočiť, keby sa niečo stalo. Teplice, jaký soupeř to bude? Oni hrajou možná ještě víc o všechno než vy. Tak musím povedať, že momentálne sa stretávajú mužstva takisto zápasy predtým, ktoré stále niečo hrají, takže samozrejme, že tá tabuľka je tak rozdelená, že polka mužstva na spodu hraje o tú záchranu a 3-4 mužstva hrajú o to tretie miesto a dve mužstva hrajú samozrejme o titul, takže je to nejaké tretiny rozdelené. Takže nás čakajú samozrejme zápasy takisto s Teplicami, takisto Příbrami, ktoré takisto nás aj ich o niečo hrají a pre nás bude dôležité to, aby sme dokázali po tom špatnom dubnu ten duben zapomenúť a v tom kvietnu to trošičku tie body nazbierať a zvládnuť ten záver. Jaké máte nastudovaný Teplice? Oni podle mě nemají úplně špatný kádr, aby byli tam, kde jsou. Tak samozrejme, Kadaj, čo týka mien je veľmi kvalitný, takisto čo týka skúseností. Ja už som to na podzim hovoril, to je tá psychika, to je ten fotbal, že tie Teplice aj s tým kádrom sa niekam dostali a majú samozrejme hodne futbalové mužstvo, snažia sa samozrejme ten fotbal hrať, ale nie sú schopní sa momentálne z toho vyhrábať a preto bude duplom pre nás dôležité, aby my sme dokázali po tých dvoch remízach posledných naplno zabojovať doma, zabodovať.